Čauko ľudia, zdravia z Brachnet pri dnešnom videu a dneska je to pozvánka na majstrovstvá Slovenskej republiky v elektronických športoch s názvom Y-Games. Táto akcia sa bude konať vo Fakulte informatiky a informačných technológií v Bratislave v Mlynskej doline od 8.00 do minimálne 21.00. Na tejto akcii nebudeme len ja, bude tam veľa ďalších hostí, bude sa tam súťažiť o množstvo cien, bude tam veľa atrakcií, hlavne gamingových, ale taktiež tam bude aj cosplay, aj stand-up komedy a mnoho ďalšieho. Budú tam samozrejme youtuberi, streameri, aj facebookery a neviem kto všetko. Samozrejme budú tam aj super hráči, ktorí vyhrajú tie najlepšie veci, peniaze, počítače, veci k počítaču. Budem odtiaľ točiť video, ktoré sa bude volať Tipy ľudí na Y-Games a pokiaľ chcete, môžete nám do komentárov napísať nejaký tip, ako si predstavíte človeka na Y-Games. Takže to bude asi tak všetko pre toto krátke informačné video. Dajte like, odber, vidíme sa na Y-Games a čus!